V blízkosti Slovenského národného divadla v Bratislave by mali o 3 roky vyrásť slovenské dvojičky. Ide o dve najvyššie budovy s výškou 135 metrov, ktoré sú súčasťou projektu s názvom Panorama City. Spolu s novou mestskou časťou Eurovea by tak na Dunajskom nábreží mala vyrásť jedna z najluxusnejších štvrtí v strednej Európe. Na Slovensku v súčasnosti dominuje budova bývalého prescentra. Dosahuje výšku 115 metrov. Táto budova pri Vlastoku najvyššia si neudrží veľmi dlho, pretože už je plánovaná výstavba dvoch objektov podstatne vyšších. 135-metrové bratislavské dvojčky by mali byť spolu s hotelom uprostred súčasťou polifunkčného projektu, ktorý vyrastie len pár metrov od budovy Slovenského národného divadla. Investor tvrdí, že Dunajské nábrežie bude v budúcnosti novou tvárou Bratislavy. Bude ozaj novým downtownom, novým mestským centrom spolu s vedľajším projektom, ktorý sa buduje pri Dunaji, a spolu s divadlom budú tvoriť ozaj nové centrum Bratislavy. Prvá fáza projektu by sa mala dokončiť v roku 2009. Stáť by mala okolo 4 miliárd korún. Braňo Tomaga,